Ahojte, vítam vás v dnešnom videu, je to haul za mesiac apríl a ja stále, keď začínam natáčať toto video, tak sa z toho teším, že aspoň jeden formát mám naozaj taký, ktorý je zachovaný, ktorý je tu každý mesiac a ktorý je tu stále. Sú to veci, ktoré mám nové, väčšinou sa týkajú kozmetiky. Ale keď som si teraz pozerala stav môjho účtu, ako to tam prebieha, zistila som, že za mesiac apríl až do dnešného dňa som minula strašne veľa peňazí na oblečení a na nových handrách. A viem, že aj veľa z vás zaujímajú také veci, tak som sa rozhodla, že toto videjko, ktoré práve pozeráte, bude o tých kozmetických, tradičných veciach a urobím ešte jedno, kde budú také tie veci, ktoré som si kúpila na oblečenie. A ak ma poznáte a ak asi vidíte, ako sa obliekam a čo nosím, tak to nebudú žiadne hype, super, wow a veci. Budú to naozaj veci, ktoré som potrebovala za ten daný mesiac a ktoré som chcela, ktoré sa mi páčili. Uvidíte to v tom druhom videu. A druhé video buď vznikne naraz s týmto videom, takže si na mojom kanáli práve teraz ho môžete pozrieť, alebo vyjde o deň, dva neskôr. Ako náhle bude to video, ukáže sa vám tu na niekde v tej informácii, v tej karte a môžete sa na neho kliknúť, ale poďme sa pozrieť teraz, čo mám nové v kozmetike za mesiac apríl. Keď sa tak zbežne pozriem na tie veci, ktoré sú mám pripravené, tak tento mesiac nebude žiadny hate. Nebude nič také, čo by ma pobudilo, čo by sa mi nepáčilo a čo by mi nesadlo. A bude aj jedna giveaway, rozhodla som sa, že vám darujem jednu vec, ale pozerajte ďalej, aby ste potom vedeli, že čo. Môžeme hneď začať. Mám tu veci, ktoré som mala už aj v marci, nejak som sa k ním nedostala, nestihla som. Nemala som ich preskúmané a tak vám ich ukazujem až teraz, ako keby aprílovom holi a je to takéto mlieko Milk Lovers od Pupy. Vyzerá takto nejako a je to mlieko do sprchy. Nádherne vonia, je brutálne veľké, čo sa týka objemu, tak má 500 ml a je to mlieko, takže nečakajte nejakú vstúpenú, nečakajte nejakú fakt nejaký brutál hustý sprchový gel. Je to mliečko, nádherne vonia a je tu napísané, že to je almond milk and flowers, takže je to mandľa a nejaké kvietky. Odporúčam ako darčeky, už som vám to hovorila, tie Pupa výrobky majú nádherné balenia a takisto tu mám od Pupy aj takýto krém. Zasa to bude smiešné, ako ja sa naťahujem po tie produkty. Je to takýto krém, tiež Milk Lovers z Pupy. Je taký hutnejší, hustejší a používam ho celkom často a môžete vidieť, že sa neminul veľmi veľa, pretože ho stačí málo. A aj keď je tuhší, tak sa trošku ťažšie roztiera, takže skôr ho odporúčam na telo. Tie veci nádherne voňajú. Bola som v Pupe, videla som, že tie ceny sú také trochu vyššie, ale naozaj tá gramáž je obrovská. Toto tu má 150 ml a mne to podľa mňa vydrží ešte pol roka. Samozrejme, my, ktoré natáčame, dostávame tých produktov veľa, potrebujeme ich obmieniať a nemôžeme sa držať pri jednej veci dlho, ale toto by mi určite vydržalo pár mesiacov a toto nie, lebo to je na sprchovanie, ale tiež to obmieniam. No sú to veľké balenia a ak sa zamilujete do tých vôni a do tých konzistencií, tak si myslím, že to stojí za to. A presne to mi napadá teraz, keď chodím po drogerkách, že by som si mala dať predsavzatie chodiť tam častejšie, pretože keď mne posielajú produkty, musím sa priznať, že sa nezaujímam o to, koľko stáli, aká bola cena, či sú drahšie, či sú lacnejšie a no do fráska mi odchádza hlas, keď sa s vami chcem baviť. A tým pádom niektorú vec možno vyhajpujem, aká je super a keď si pozriem, že stala, vymyslím si 15 eur, tak si poviem, že no dobré, ale za tých 15 eur by to ani nič iné nemalo byť. Takže presne taká vec je aj tuná, je to takýto lak na nechty od L'Oréal Paris, má nádherné balenie, čo sa týka toho dizajnu, je to taký ako keby high-end fashion design, nádherný. Je to odtieň 332 Violet Vendôme, dajme tomu, a farba je veľmi pekná, ja veľmi fialovú rada nenosím, teda dala som si ho na nechty, pekná farba, drží sa, blablabla, to je všetko v poriadku. Ale keď som bola predčerom drogerka, zistila som, že stojí 8 eur, tak je to naozaj na zváženie. Nemôžete si kúpiť asi všetky laky, ktoré tam majú všetky odtiene, ale keď sa vám zapáči nejaký, tak je to super. A stále sa pozerám na kozmetiku, ktorá takto vyzerá super dizajnovo a aj je drahšia, že je to vhodný darček. Je to niečo, čo si vy same možno nekúpite, lebo chcete mať doma 50 lakov a striedať farby, tak asi nezainvestujete 8 eur, čiže si kúpite niečo za euro 50, aspoň v mojom prípade je to tak, ale takýto lak, taký ten drahší, dúfam, že by vám nevyschol, fakt. Neviem, ako to je, ale za 8,50 som bola taká, že
to je dosť, pretože už aj také tie laky, ktoré sú naozaj firmy čisto na laky, na nechty a majú lak za 9 eur, si poviem, že to naozaj treba. Je to pekná farba, mala som ho na nechtoch, ale potom som ho dala dole a ďalej som ho nepoužívala kvôli tej fialovej. Majú aj iné farby a je už naozaj na vás. Za mňa OK, je v poriadku, som spoko. A takisto, čo je vlastne aj taká novinka, Maybelline, ešte sa stále držíme, je táto špirála, je Colossal Big Shot. Opäť sa ma zase začínate pýtať, čo mám na riasoch a naozaj posledný mesiac je to táto maskara Colossal Big Shot. Môžete si všimnúť, že aj tú kefku, dúfam, že to budete vidieť aj na takúto diaľku, má tak pekne dizajnovo urobenú a celý ten obal je taký zlatý s fialovým. Ja som videla v drogerke, že je aj vodeodolná, ja mám nevodeodolnú. A táto robí objem, predlží a vôbec riasy nezlepí, ani sa na nich nezanechávajú také malé bodky, také zlepence tej maskary. Takže za mňa táto áno a na budúce si ju kúpim opäť, ak nepríde niečo lepšie, ako zvyčajne každý mesiac príde niečo lepšie, lepšie. Žiletka s tromi čepielkami, žiletka s prúškom, žiletka so štyrmi štečekami, žiletka teda s tými čepielkami, viete, ako to myslím. Ďalej mi prišlo od L'Oreal, ako je tu napísané farby na pery. Jeden matný a druhý je tu napísané lacquer, ale je to taký lesklý. Lesklá farba, nazveme to rúže, je to jedno. Ja som si myslela, že otvoríte tú nádobku a bude tam nejaká vec, ktorú si pôjdete na pery, ale je to úplne šialene zaujímavý dizajn, aspoň pre mňa bol už to mám mesiac, už to vôbec nie je zaujímavé. Farby sú super pigmentované, nie je tento lip paint, ktorý je matný, nejako extrémne brutálne matný, pery ani nevysušuje a máte celý čas taký krémový pocit, nedrží to na perách celý deň, takže ak nie ste zástankyne takých tých matných pier, ktoré máte 16-800 hodín, ako to sľubujú, ale niečo, čo musíte počas dňa prekreslovať, tak toto je fajn. A potom táto farbička, ktorá je lesklá, toto je 103 a toto je 201, tak táto je naozaj tiež brutálne pigmentovaná, leskne sa, nie je matná. Voňajú veľmi pekne, tak nenasilne cukríkovo, ale tým, že nejak nevydržia extrémne dlho na perách, tak nebudú moje obľúbenkyne, pretože ja mám naozaj radšej tú dlhotrvajúcu výdrž rúžov. Ale aby ste vedeli, je niečo také. Keď sme pri perách, tak sa dostanem k dvom produktom, ktoré mi prišli od NYX. Je to Lip Lingery. Môžete poznať. Poslali mi takéto farby a tieto farby sú pre mňa maximálne nevyužiteľné, pretože jedna je veľmi svetlúčka a druhá je až príliš tmavá. No sú zaujímavé, možno nám také nejaké kreácie kozmetické, ale z môjho pohľadu nie na každodenné nosenie. Ten svetlejší v odtieni Silk Indulgent, zaujímavý názov, a ten tmavší v odtieni Confident, nemajú žiadnu vôňu. Mohli ste si všimnúť aj na kamere, že ten tmavší zanecháva také fliačky, ten svetlejší nie. Má si iné zloženie, alebo tie pigmenty tam robia inú šarapatu. Oba sú ale dobre pigmentované, no naozaj z môjho pohľadu nie sú na bežné nosenie, takže som ich ani nemala kedy vyskúšať, akú majú trvácnosť, či sa nehrudkujú, či sa nedrolia a tak ďalej. Takže mohli by prísť nejaké také lepšie farbičky. Dostal sa mi do ruky ešte takýto Garnier krém Aquabomb, jeden je denný, druhý je nočný krém. Ja momentálne vám ukazujem nočný krém, je tu napísané, že je super regeneračný antioxidačný gelový krém, má takú gelovú konzistenciu, tento si môžete všimnúť, že je taký svetlúčko modrý, ten druhý denný krém nie je svetlomodrý, ale je taký bielý. Majú úplne jemné gelové zloženie, príjemne sa nanášajú aj sa rýchlo vstrebu, takže za mňa spoko. Na mojom Instagrame a Facebooku ste si mali všimnúť, že ma oslovili z Lašu, či by som s nimi nechcela spolupracovať a poslali mi 3 výrobky ku kolekcii Dňu Matiek a všetky 3 som stihla vyskúšať, je za tým taká vtipná storka, pretože keď mi tie veci prišli, tak ja som večer pri odličovaní použila jednu vec. Bola som vlastne predtým v posilke, tam som sa osprchovala a použila som potom doma večer tento Honey Scrub na pery, je tu napísané, je to taký medový peeling na pery, ktorý si dáte
a je tu napísané, premasírujte tie pery skrabem a zliznite to. No ja som si vlastne začala tie pery masírovať, bolo to fajn. Ja, ktorá nemám rada med, pretože mi nevonia, toto sa pre mňa dalo zniesť a bolo to fajn. A potom som to začala oblizovať a myslím si, že cipána, môžem to oblizovať. Vôbec som ešte nečítala ten popis, že to môžem oblízať, že vlastne je to jedle. Ale ja v tom cítim takú mydlovú príchuť. Ja verím, že tam mydlo nie je, ale mne to prišlo také trošku mydlové. No, nič sa vám nestane, keď si to zliznete. A bolo to super, zapáčilo sa mi to. Môžete si to aj takto pozrieť, že sú to vlastne takéto kryštáliky. A ja som si vtedy čítala, áno, je to trstinový cukor, sú tu nejaké biojojobový olej, vegánska biela čokoláda, nejaké silice, neviem čo sú silice z mety pepermintovej a tak ďalej a tak ďalej. A je tu napísané, že to je vhodné pre vegetariánov. To sa teraz veľmi hodí k tomu môjmu videu, kde som robila tortu, ale tá bola vegetariánka. No a ako som si spravila ten peeling, som si povedala, že wow, to je taký zaujímavý produkt. Idem ja skúsiť do sprchy vyskúšať aj tie dva produkty, ktoré mi poslali. Takže ja čerstvo osprchovaná som opäť vlízla do sprchy a začala som testovať tie nové produkty, teda moje nové produkty, ktoré mi oni poslali. A druhá vec je tento, takéto sprchové žele. Ak poznáte láže, budem veľmi rada, ak mi napíšte do komentárov, keď ste sa s týmto sprchovým žele stretli, čo si o ňom myslíte, pretože pre mňa to je úplný. Ja neviem, to je ako keby nejaký produkt z vesmíru. Vy to otvoríte, ono predtým to bolo nasiaknuté takou ružovkastou tekutinou, takže to bolo celé lepkavé, aké mi to prišlo, tak to bolo vytečené. Ale po prvom sprchovaní, keď som to teda opláchla aj ten kelimok, tak už vlastne to také nie je. A vy dostanete naozaj takéto žele, ktoré predtým púšťalo ružovú farbu, už teraz nie. A je to taká hra. Mne to v sprche pri prvom sprchovaní, môžete si pozrieť takéto žele, spadlo asi 5 krát alebo 6 krát na zem, musela som sa potom stále zohnúť, potom keď vám tečie sprcha, tak vás to tak celé osprchuje. Bojím sa to, nechcem to poškodiť, takže nechcem to žele nejako prepichnúť alebo nech tam i narušiť, ale nádherne to vonia, nádherne sviežo to vonia a ja som to vlastne používala ako taký sprchový gel, že som si to nanášala po celom tele. A ono mi to trošku jemne penilo a týmto som sa osprchovala, je to taká detská hra. Neviem vám povedať, či sa mi to páči alebo nie. Páči sa mi, že to je niečo nové, že to je také naozaj niečo, čo som predtým nevidela. Páči sa mi, ako to vonia a páči sa mi, že fakt má to taký netradičný tvar, ale nepáčilo sa mi, že je to také veľmi šmiklavé, stále mi to padalo a musíte to naozaj pevne uchopiť, aby vám to žele nespadlo. Ak máte deti, ktoré sa neradi sprchujú alebo kúpu a nemajú radi vodu, tak toto môžete použiť ako hračku, aby vás vlastne s tým hrali pri sprchovaní, takto si to viem predstaviť, alebo pri kúpaní. A teraz tento vedľajší efekt je, že mám rúžovú ruku, takže budeme musieť ukončiť túto časť. Idem si myť ruky. Čo sa týka poslednej veci od Lašu, tá sa mi páčila najviac, aj keď má úplne také nedobré balenie, takže som sa aj bála, že to vypotrebujem, potom vám nebudem môcť ukázať ani obal, pretože to prišlo... Nie. Prišlo to v sáčku, ale nebol mokrý, len teraz sa mi to celé vylialo. Je to takýto telový peeling, ktorý má vyzerať originálne ako včielka, ale už som ho použila asi 3-krát. A teraz rýchlo, čo vám k tomu povedať, lebo mám toľko myšlienok. Páčil sa mi veľmi ako peeling, je výborný. Naozaj stačí párkrát prejsť po tele, tie vlastne čiastočky toho peelingu sa vám dostanú na pleť a môžete to pomaly premasírovať. A vlastne táto druhá časť, ktorá je aj spojená s tým peelingom, taká tá svetlo-žltá, biela, je ako keby olej. A zanechávam takú olejovú, doslova olejovú vrstvu na pleti, takže keď potom na to dáte vodu, tak sa vám vytvoria také kvapky na tele, veľmi zaujímavý efekt. Nádherne to vonia, tento telový peeling, len sa obávam, že mi veľmi rýchlo skončí. Ja som si ho šetrila na to, aby som vám ho mohla ukázať do kamery, použila som ho naozaj len 3-krát alebo 4-krát, no už sa mi... snažím sa ho šetriť. Tak toto je. Keby som sa nesnažila šetriť a chcela si naozaj dopriať, tak možno ho už nemám. Čiže veľmi rýchlo sa minia, to je taká nevýhoda, ale výhoda
a to, čo sa mi na ňom páči, že má taký špeciálny efekt. Ako som povedala, nechávam tie kvapky na pleti a ešte nám urobí aj peeling. Áno, každý peeling zanechá potom taký poriadny sajrajt v sprchovacom kúte a vo vani, ale to je taký vedľajší efekt, to si nikto nevšimne. Veľmi sa mi páči, že potom ako som vydala video o očných linkách a došla mi linka od Zoevy, naozaj už ju nemám, tak som začala hľadať linku, aj čítala som vo vašich komentároch, ako ste mi odporúčali, ktorá by sa neotlačala a tak ďalej. Ja čestné slovo pionierske, že všetky linky, ktoré som používala doposiaľ, sa mi otlačali stále na viečko. A čo sa nestalo, z Nixu mi prišiel v balíčku aj takýto malý zázrak, je to očná linka, ktorá sa volá Epic Ink Liner a je to epická linka na oči. Mne sa doposiaľ naozaj všetky linky otlačili a táto sa mi neotlačila. Ide úplne jednoducho dole vodou a ja mám taký stále problém, že mi slzia brutálne oči. Neviem, či to je počasím, či to je nejakou alergiou, ale je to či už v zime, alebo aj teraz na jar, stále mi slzia oči. A väčšinou som si kreslila tie linky naozaj až v práci, aby sa mi nerozmazali. Táto linka sa vôbec nerozmazáva, je skvelá a som veľmi rada, že som si nekúpila tú od Zoevy a mohla som vyskúšať niečo nové, s čím som oveľa spokojnejšia, pretože sa mi neotláča. Je takáto fixková, má ten šteček naozaj maličký, krásna, čierna, pigmentovaná. Vrelo odporúčam. To bude asi môj najobľúbenejší produkt od Nixu, aký zatiaľ som mala možnosť vyskúšať, táto linka. Topka. Bodka. Ďalšie veci, ktoré mi prišli z Nixu, sú takéto dve ceruzky na obočie. Jedna už, ako môžete vidieť, aj dúfam, že vo videu to vidno. A na kamerke je takáto ceruzka, ktorá je auburn, oteň a je, ja by som povedala, pre ryšavky alebo pre baby, ktoré majú také trošku do gaštanovo-oranžová vlasy a ktoré chcú mať aj také trochu do oranžová, doslova by som to tak povedala, do oranžová obočie. Druhá je taká tmavšia, je viac sivšia tá ceruzka a obe sú veľmi silné. To znamená, že stretla som sa niekedy s ceruzkami, ktoré ste museli naozaj pritlačiť, aby vám urobili ten efekt, ale tu je aj napísané, že sú to krejónové ceruzky, to znamená, že stačí jemný dotyk a už vám zanechajú vlastne tú farbu na obočí a majú aj takéto super kefky, ktorými si to viete roztrieť. Pre mňa používam túto. Ale nepoužívam ju nejak často a nepoužívam jej veľa, pretože naozaj sa veľa otlačí, takže si ju snažím dávať len tú trošku dopredu a potom s tou kefkou naozaj prečesať a vytrieť, pretože tej farby zanecháva dosť veľa, ale spoko. Posledná vec, ktorú mi poslali od Nixu a o ktorej chcem hovoriť, je takáto paletka krásnych odtieňov, takých neutrálnych, bežových, hnedých, matných, všetky sú matné a ja som si povedala, že ju nebudem skúšať, mám plno podobných odtieňov a táto je ešte neporušená, je naozaj praktická a môže sa hodiť naozaj každému, tak som sa rozhodla, že jednej z vás alebo jednému z vás ju darujem. Jediné, čo treba, aby ste sa zapojili do súťaže, je komentovať toto videjko a vôbec nemusíte napísať, že chcete túto paletku, každý jeden komentár, ktorý bude pod videjkom, bude zaradený do súťaže o paletku. Ja vyžrebujem, mám také random generátory, takže je jedno, či budete prvý, ktorý napíšete komentár, alebo posledný, ja ten random generátor spustím a ten vyberie jedného z vás, ktorý túto paletku vyhrá. Meno víťaza sa dozviete o 4 dní pod týmto videom, ja pripnem môj komentár aj s menom toho, kto to vyhral úplne na vrch videa, takže sa sem môžete vrátiť a prečítať si, kto túto paletku vyhral. Ja vám všetkým držím palce, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak môj kanál ešte neodoberáte, tak budem veľmi rada, ak kliknete na odber a vidíme sa na budúce. Čaute.